Ahojte všetci, dlhšie sme tu nič nové od Garminu nemali, ale teraz máme konečne na test novinku. Je to jeden z najdostupnejších Forerunnerov v cenovej kategórii pre množstvo ľudí, takže tu je Forerunner 170, práve ho testujem na bicykli a som z neho zatiaľ veľmi spokojný, veľkosť 43 mm, tak sa teším na ďalšie testovanie pri iných športoch, ako bude aj beh a plávanie, a tešte sa na recenziu. Čaute. Luky, po predstavení 70-ky, Forerunner 70-ky, ktorá je prekvapivo silný, dá sa povedať až profesionálnym športovým nástrojom aj pre začiatočníkov, tak sa teraz pozrieme na takú ďalšiu jej verziu, Forerunner 170, čo vlastne prináša voči tej 70-ke, ale aj voči predchádzajúcim generáciám. Poďme sa na to pozrieť. Poďme. Keď vyšla 170-ka, na rozdiel od tej 70-ky sa okolo tej 170-ky trošku zniesla taká vlna hejtu. Také by som povedal, že v poslednej dobe sa vyskytuje okolo Garminu taká riekanka, že Garmin len prebaluje starý hardware do nového tela, dá tam nejakých pár softwarových funkcií, pár softwarových funkcií a len tomu zvýši cenu a to má byť ten pokrok. Že to recykluje. Že to recykluje, áno. Tak to je taká moderná povídačka. Rozumieme, prečo to niektorí hovoria, ale o to viac sa teda pozrieme na tento model, Forerunner 170. Čo je nové voči 165-ke, tomu staršiemu modelu a samozrejme voči 70-ke. Ja by som začal ale s tým, že niektorí sa budú rozhodovať 170 versus 70, či si majú priplatiť zhruba tých 50 € za nehudobnú verziu a 100 za hudobnú verziu, či to stojí za to. Takže tam by sme začali ako prvé, aký je rozdiel medzi 170 a 70. Čo je všetko pribudlo v podstate v oboch softvérovo, tak to sme veľmi podrobne preberali vo videu o Forerunneri 70, to si môžete pozrieť bližšie, ale teraz sa poďme teda pozrieť na tie rozdiely voči týmto dvom modelom. Tak ako si ty už spomenul na začiatku, alebo pred chvíľou, tak Forerunner 170 vychádza v dvoch verziách. Vychádza vo verzii bez hudby, ktorá je lacnejšia za 299 €. Áno. A Forerunner 170 Music, ktorý má pamäť 4 GB na sťahovanie hudby a prepojenie so Spotify, Deezerom a inými platformami. A tá vychádza cenovo na 349 €. Takže to je rozdiel taký základný, lebo Forerunner 70 je iba v jednej verzii. Tam sa nedelí hudobná, nehudobná, 170 sa delí hudobná, nehudobná. Forerunner 70 je v 6 farbách a 170 vo 4 farbách. Čo sa týka vizuálu, tak vizuál je, by som povedal, úplne totožný. Tam není žiadny rozdiel, keď si tie hodinky pootáčame v ruke. Ten korpus, to telo je rovnaké, ako hovorím, rozdiel je iba vo farbe. Pokiaľ hovoríme ešte o tom samotnom hardveri, tak predsa len sú tam aj nejaké hardverové rozdiely. 170 dostala kompas a gyroskop. Kompas, gyroskop a barometrický výškomer. Tak, hej. A čo pre niekoho môže byť zásadné. A možno
ešte keď vznikala aj tá otázka, že a čo tam vlastne pribudlo voči 165-ke, ešte keď sa tak ako keby toho dotknem, tak sme hovorili o gyroskope, ktorý 165-ke nie je. Keď sa spýtate, na čo je vlastne komu gyroskop. A gyroskop v rôznych aktivitách slúži na rôzne veci. A jedna vec je, že pri plávaní napríklad lepšie, alebo vo všeobecnosti lepšie reaguje na pohyb ruky. To znamená, v plávaní bude vám lepšie merať zábery, lepšie merať odrazy. Pri behu ľahšie, alebo pri športovej aktivite ľahšie odlíši športový pohyb ruky od toho nešportového, či to môže byť aj o tom, že či máte ruku na volante a počíta vám kroky, alebo vám ich nepočíta. Hej. Takže ten gyroskop má viacero významov, ale my sme si povedali, že je tam aj ten magnetický kompas a gyroskop, ktorý sa využíva aj pri navigácii, ktorú 170 má. Áno. Aký typ navigácie tam teda vieme využiť turistické? Tak vieme si urobiť napríklad GPX-ku. A keď si stiahneme GPX-ku, tak ten magnetický gyroskop nám vie, alebo kompas vie ukazovať potom, že na ktorú stranu, na sever, či máme ísť na juh, takéto veci. Dokonca si ho vieme zablokovať, aby nám ukazoval stále iba jeden smer. Takže preto je lepší a presnejší a dá sa ešte aj ovládať v modeli Forerunner 170. OK. Čiže 70 vám tiež bude fungovať s GPX-kami, ale nebude sa to natočenie vaše, hej, že keď meníte tú polohu, alebo neviete si tam dať, že navigujem len smerom na sever, hej, lebo jednoducho ten kompas tam nie je. A táto navigácia bude presnejšia. Je tam potom ešte jedna vec. Áno. Keďže tam máme ten barometrický výškomer, tak s tým je spojený aj teplotný senzor. Čiže na základe barometra vedia Forerunner 170 vyhodnocovať aj teplotu, okolitú teplotu, čo Forerunner 70 takisto nemá. Čo môže pre niekoho byť, hlavne pre plavcov, asi dosť dôležitá vec? Môže to byť aj pre plavcov, ale v podstate viete to si potom pozrieť aj v tom súhrne tej aktivity na Garmin Connecte v aplikácii, že si viete pozrieť, aká bola teplota počas tej vašej aktivity, najvyššia, najnižšia, priemerná. Niekto sleduje aj tieto parametre. A niekto sa možno chodí aj otužovať v zime? Aj. Takže môže to byť aj o tom. Čiže keď to len zhrnieme, čiže hardwareovo rozdiel 170 voči 70. Barometrický výškomer, kompas a gyroskop, teplotný senzor. Tak. A ty píšeš pri 170 Music, že má Wi-Fi? Predpokladám, že aj 170, či len Music verzia? Pripojenie cez Wi-Fi má iba model z Music, s hudbou. Čo dáva asi tú istú logiku, keď chceš synchronizovať si aj tie playlisty. A možno ešte jedna vec, ktorú poznáte už aj z, povedzme, modelov Venu a tak ďalej. Tá vnútorná pamäť sa totiž využíva aj na animované tréningy. Áno. A keďže v 70-ke tá vnútorná pamäť nie je, ani na tú hudbu, hej, teda tých 4 giga, tak to nevieme používať, predpokladám, na takéto animované tréningy. Správne. Je tam ešte jedna zaujímavá vec, ktorá pri Forerunneri 70 není, a to je veľmi veľa využívaná ľuďmi, a to je Garmin Pay. Čiže 170 Garmin Pay áno, Forerunner 70 nie. Takže ak sme hovorili o tej 70-ke, že je veľmi fokusovaná na šport, tak tu máme aj nejaké tie lifestyleové veci, ako je hudba. My sme pri Forerunneri 70 spomenuli, ale spomenieme to aj tu, lebo je to v podstate zaujímavý pokrok vizuálu vnútorného. A rovnako ako Forerunner 70, tak aj Forerunner 170 má prepracované nové menu a v podstate využíva operačný systém už z Fenixu 8. Takže to prostredie vnútorné vyzerá rovnako ako na tých prémiových hodinkách. Môžeme si to ukázať, že vlastne keď už ideme do nejakej konkrétnej aktivity, tak naozaj keď si to pozriete, či je to Fenix 8 alebo možno aj Forerunner 970, ktoré majú tie najnovšie prostredie, tak naozaj to dostalo ten
ten najnovší software. Čiže mám tu nejaké aktivity, mám tu nejaké mini aplikácie a podobne. Čo som ešte si pridal, vlastne, keďže sme hovorili o tom ABC, čiže Altitude, Barometer a kompas, tak som si to tu pridal, aby som mohol ukázať, áno, že tu máme nejaký ten kompas, ktorý sa samozrejme presne natáča, keďže je tam aj ten gyroskop a vidíte aj zmenu akoby nadmorskej výšky za posledné obdobie, zmena barometrického tlaku za posledné obdobie a samozrejme azimut, dobre tomu hovorím. Fajn, čiže to sú tie také hardwareové rozdiely. Čo sa týka softwarových vecí, v zásade všetko platí, čo sme hovorili v 70-ke. Áno, ale Ale? keďže nám tam pribudli tieto hardwareové veci, o ktorých si ty hovoril, Áno. tak vieme si tam upraviť softwarovo rôzne widgety, náhľady a skratky práve pre tieto veci, ako je výškomer, barometer, kompas, teplota, že to vieme dať na pozadie do widgetu alebo do tých skratiek. Keďže Forerunner 70 to nemá, tak to nevieme dať do tých widgetov, aby nám ukazoval tieto údaje, ale pri Forerunneri 170 áno. Takže, lebo niekto používa napríklad, v akej je teraz nadmorskej výške, má to priamo na displeji, takže si to tam vie hodiť. Vie tam mať rovnako okolitú teplotu. Niekto používa napríklad aj kompas v skratke, čiže vie si to dať do menu hneď ako skratka, keď chodí na nejakú turistiku alebo pohybuje sa v nejakom teréne, takže tieto veci si tam vie oproti Forerunneru 70 nastaviť. A je tam ešte jedna dôležitá vec, ktorá súvisí s tréningami, pretože väčšina tých vecí 70 má, ale súvisí to s plávaním, čo by teba mohlo zaujímať. Takže aký je rozdiel medzi 170 a 70 v plávaní? Forerunner 170 navyše má plávanie na otvorenej vode, čiže jazera, rieky, more, toto Forerunneru 70 chýba. Ja si to idem overiť, ale áno, je tam otvorená voda. To je tam, kde by ma niekto potom hľadal, hej, že kde ten Miro 2 dní už neprišiel domov. OK. Napríklad. Dobre, ja ešte pozerám teda takú nejakú prehľadnú tabuľku tých tréningových funkcií, takže rovnako 70 aj 170 len pre také zhrnutie. Má Garmin trénera, má denné odporúčané tréningy, má prispôsobené adaptívne tréningy a meranie VO2 max, regenerácie, tréningového efektu. Mám tu jednu výnimku, ktorá neviem, či je úplne presná. A nie, áno, to platí, čiže nie je to výnimka. Čiže rovnako obidva modely majú aj tréningovú záťaž. A pozerám, čo v tých tréningoch je ešte nejaký rozdiel medzi 70, ale ja si myslím... Je tam rozdiel. A daj. No, Forerunner 170 má navyše oproti Forerunneru 70 aj cyklistického trénera, takže Garmin Cycling Coach. A to aj preto, lebo k Forerunneru 170 sa dá pripojiť aj powermeter, čiže pedále. Buď pedále od Garminu, alebo nejaký iný powermeter nejakej inej značky, aby ste mohli merať výkon. A rovnako viem Forerunner 170 pripojiť aj k smart trenažéru cyklistickému a viem ho aj ovládať, čiže ak mám nejakú prejdenú trasu, ktorú mám zaznamenanú na hodinkách, viem si ju pustiť aj do smart trenažéru cez hodinky. OK. Čiže predsa len tu voči tej 70-ke je niečo navyše a keď si spomínal tú cyklistiku, áno, tak tú plnú podporu ako keby powermetrov má len 170. A možno pre zaujímavosť, keď sa ešte trošku vrátim aj k 165, k tej predchádzajúcej generácii, keď viacerí hovoria, veď tam nie je rozdiel, takže povedali sme si, je tu gyroskop navyše. A keď neberieme teda softwareové veci, lebo tých je podstatne viac ako bolo 165, ale 165 takisto nemala možnosť pripojenia powermetrov. Tak, to znamená, že ani žiadny cycling coach. A ešte dôležitá vec z pohľadu športu je, že 165 aj teraz, keď sa vraciame k tej predchádzajúcej generácii, má zhruba 25 športov. Hej.
A 170 aj 70 už má 80 športových profilov, čiže tak ako vidíte ten balík športov vo Fénixe, v Foraneri 970, tak rovnako ho nájdete aj tu. Samozrejme s tou výnimkou otvorenej vody, Áno, aby to je tá jediná výnimka. ktorá je obmedzená pri 70. Čo sme ešte zabudli pri tej 170? No, 170 má potom ešte jednu takú vychytávku, by som povedal, ale iba pri verzii Music. Čiže keď mám verziu Music a mám k tomu pripojené slúchatka, tak cez tie slúchatka počas tréningu vedia generovať nejaké hlasové upozornenia, keďže je tam pamäť a tieto veci. Plus pri aktivite meditácia, keďže je tam aj táto aktivita, tak pri hudobnej verzii, keď máte slúchatka, tak na tej meditácii dostávate cez tie slúchatka ešte aj ten hlasový manuál, že čo máte pri tých meditáciách robiť. Takže hlasové inštrukcie. Áno, také hlasové inštrukcie. Či pri 70 si nevieš pripojiť slúchadlo? Keďže to není Music, tak si k tomu nevieš pripojiť, lebo nemáš si cez to čo púšťať. Aha, OK. Takže funguje to iba pri modeli 170 Music, pri iných nie. Nie pri 170, ani 170, iba pri 170 Music. Dobre. Dúfam, že ste sa už v tom stratili ako ja. Tak si to dajte potom ešte raz. Ale v každom prípade, dobre, čiže 170 versus 70 predsa len niektoré pokročilejšie hardwareová výbava, čiže hovorili sme o barometrickom výškomeri, o kompase, o tom, čo prináša aj tá vnútorná pamäť, o čom si teraz hovoril ty, a o plávaní na otvorenej vode, to sú tie kľúčové rozdiely. Ešte keby sme sa možno dotkli 165-ky, tak tam sme hovorili, že pribudol ten gyroskop a wattmeter, možnosť podpory wattmetru, nárast množstva športov z 25 až na 80. No a samozrejme, vynovenejší celkovo software, to je asi to podstatné, niekto možno povie, OK, je to len software, ale je to, prečo si vlastne kupujeme Garmin hodinky. To je ako keby, viete, Apple Watch a Apple Watch tiež sa moc nelíšia z generácie na generáciu, možno sa tam trošku pridá výkonu, ale ľudia si ho kupujú kvôli ekosystému, kvôli tomu, ako je softwarovo odladený. A my teraz tie pokročilé tréningové metriky dostávame už do lacnejších modelov. Možno ešte otázka k tej športovej výbave. Má Forerunner 170 multišportový mód? Multišportový mód nemá 170. OK. A keď už hovoríme, čo nemá, aby sme teda uzavreli aj túto oblasť, má 170 duálnu GPS? Rovnako nemá, funguje na princípe Forerunneru 70, čiže klasická GPS-ka, alebo si viem spustiť všetky satelitné systémy, ale duálna GPS-ka nie. Hej. Takže predsa len Garmin tú 70-ku, 170-ku dal ako taký entry level, hej, ale napriek všetkému veľmi dobre vybavený entry level. Ak už zvažujete, že ale chcem ešte presnejšiu GPS-ku, lebo veľa behám v meste medzi budovami, lebo behám v hustých lesoch a tak ďalej, no tak tam sa už budete musieť pozrieť po vyššom modeli 265, ktorý má aj duálnu GPS-ku. Ale ak toto vyslovene neriešite, tak tá 170 je veľmi slušne vybavený prístroj. Dobre, my tak nejako parametricky hovoríme o tých veciach, ale ty si samozrejme s tými hodinkami trénoval, máme tu aj nejaké tréningy, tak nám len povedz, ako si to testoval? Tak klasika, beh, cyklistika, plávanie, čo robím najviac prioritné týchto vecí. Dobre, či Nemôžem tomu vytknúť nič, že by to niečo haprovalo. Aj keď sme hovorili o tej GPS-ke, duálna, neduálna, tak v podstate kedysi nám stačila klasická GPS-ka. Samozrejme, duálna GPS-ka je výhoda v uzavretejších priestoroch v nejakom lese. Nejaká veľká nepresnosť tam nebude,
ale samozrejme je to niečo navyše, tá duálna GPS-ka. Pri klasickej rovine otvorenejších priestoroch tam není najmenšej odchýlky, keď som to napríklad testoval na bicykli s Edgeom 840, ktorý má tiež duálnu GPS-ku, tak mi to presne pípalo každých 5 km rovnako v priebehu 2 sekúnd, pípol jeden alebo druhý. Čo je možno také najväčší rozdiel je, že keď vyjdem s Fenixami von na ruke a Forerunnerom 170 a idem si zapnúť aktivitu, tak tým, že Forerunner nemá tú duálnu GPS-ku, tak mi chytí signál za 10 sekúnd, Fenix za 5 sekúnd, čo sú zas parametre, ktoré nikoho nemôžu nejako rozhodiť. Rozumiem. Určite, ale ak niekto beháva v tom meste aj medzi budovami, tak tam sa to prejaví. Ak sú tam výškové budovy. Áno, ak sú tam výškové budovy, tam sa to prejaví. Ale áno, no, tak potom už sa musíte, ak vám na tom nejako viac záleží, tak sa musíte pozrieť po tých vyšších modeloch. Túto to nie je. Ja ešte prechádzam tie jednotlivé tvoje aktivity, takže len aby sme videli aj aké vieme z toho dostať jednotlivé data. No a keďže si to prakticky skúšal, tak teraz povedzme si aj výdrž tej baterky. Tak výrobca, povedzme si, čo hovorí výrobca a ako to v realite výrobca uvádza, že čo je prekvapenie, ale odôvoditeľné, Forerunner 170 má máličko menšiu výdrž baterky ako Forerunner 70. A je to z toho dôvodu, že keďže tu pribudli nejaké hardwareové veci, ako je barometrický výškomer, gyroskop, kompas, tepelný senzor, tak tie pri všetkých týchto aktivitách, ale aj okolitom fungovaní míňajú viacej baterky kvôli týmto meraniam, takže preto vydrží máličko menej. Čo sa týka tej výdrže, tak pri bežnom nosení Forerunner 170 je nejakých 10 dní. OK. So zapnutým Always On režimom sú to 4 dní. Čo sa týka aktivity so zapnutou GPS-kou, tak sme niekde na 20 hodinách. A pri GPS-ke so zapnutými všetkými systémami sme na úrovni 14 hodín. Dobre, a ty si mi hovoril cyklistika, myslím. Áno. Všetky systémy. Áno. Koľko to? Ti to vyšlo teda? Čiže mne to vychádzalo na 1,5 hodinu, že mi to bralo nejakých medzi 10-11%. OK. Takže keď to prepočítame, tak by to mohlo byť máličko viac so zapnutou GPS-kou, ako uvádza výrobca. Myslím, že my sme to vypočítali na nejakých 16 celá niečo. 16-17 hodín. Garmin hovorí dokonca len 14. Čiže vyzerá, že ako tie údaje, ktoré udávajú, radšej dávajú s určitou rezervou. A ono samozrejme iné by bolo, keby ste mali, ja neviem, zapnutú hudbu na sluchadlách, tam sa to už stiahuje. Tam ideme rapidne nižšie. Tam idete rapidne nižšie, ale zo športového hľadiska to nie len, že sedelo, ale prekonalo to vlastne tabulkové hodnoty, čo si myslím, že je v poriadku. Dobre, keď sa len zamyslíme nad tým, že čo v tejto cenovej kategórii plus minus do tých 300 € existuje na trhu, tak máme tam takých dvoch konkurentov, ktorí mi napadli. Jeden je Corospace 4. Áno. A pomerne obľúbený produkt, rovnako Suunto Run. Áno. Všetky sú AMOLEDové modely. My tu vidíme aj nejaké tie farebné varianty, takže robí sa to v týchto variantoch. Myslím, že tam je ešte jedna farba, ktorú som nevidel. Biela bude určite. Biela, ktorú vidíte tu za mnou. Samozrejme tá biela aj čierna je aj v tej verzii Music a nemusic. Ja ju teraz nemám vybalenú, takže to ukážem len takýmto spôsobom. Takže takto sú tie farebné varianty. Dobrou správou je, že všetky máme na sklade, aj tie hudobné, aj nehudobné, aj 170, aj 70. Takže ako ste u nás zvyknutí, dáte do košíka a zajtra už utekáte na nejaký, aspoň nejakú 5 desinu si spraviť nejaký osobák, alebo si sa na ňu natrénovať. A ešte možno len, keby sme to teda chceli povedať, že máme tu 70 a 170, pre koho čo?
Ja by som to tak skrátil tak jednoducho, Mhm. že sú 3 možnosti, kedy sa človek dokáže rozhodnúť pre jeden alebo pre druhý model. OK. Keď chcem model, pri ktorom chcem využívať hudbu, idem Forerunner 170. Lebo v 70-ke takú možnosť nemám. Tak. Keď chcem model, ktorý má podporu otvoreného plávania na vonkajšej vode, idem Forerunner 170, Jasná lebo odpoveď. 70 to nemá. OK. Ak chcem podporu na cyklistiku ako Wattmeter a Garmin Coach, idem do Forerunneru 170. Garmin Coach pre cyklistiku. Pre Lebo cyklistiku, pre normálnu prebehanie je aj v tej Garmin Coach pre 70-ke. cyklistiku. Áno. Tak idem do Forerunneru 170, lebo 70 to nemá. Jasné. Čiže v zásade vám stačí, dobre, pre hudbu si musíte priplatiť ešte viac, ale ak chcete ten výškomer, gyroskop, a čo sme ešte hovorili? Kompas Teplomer a a teplomer. kompas, tak vám stačí priplatiť 50 voči 70 a máte tieto výmoženosti. Dobre, ono teraz sa to trošku bude byť ešte s tými zostávajúcimi modelmi 55 kol a tam sme povedali, že to je naozaj veľký základ voči tomu, čo 70 dneska ponúka. Niekto sa bude ešte rozhodovať medzi 165 a 170 kol, si povie, ja tam nepotrebujem viac športov, ja tam nepotrebujem gyroskop a vystačím si s tým. Áno, máte jednu asi z mála príležitostí najbližšie týždne, aby ste si ešte kúpili ten starší model, lebo keď už bude 170 v plnom prúde, tak asi 165 sa bude strácať. A potom sme tu na to ešte my, aby sme vám poradili, keď si neviete vybrať, buď nás navštívite, zavoláte, napíšete a my vám s výberom určite radi pomôžeme. Určite, lebo tá rada Forerunner sa stáva stále viac a viac takou komplexnejšou a zložitejšou na výber. Takže to je už potom takéto naše know-how a tie naše skúsenosti, aby sme to napasovali na vaše potreby. Takže sa zastavte aj u nás, zatiaľ teda Piešťany Bratislava, alebo nás oslovte cez chat a radi vám poradíme. A rozmýšľam, čo ďalšie chystáme. Ono vždy niečo je, takže keď si dáš ten zvonček, tak uvidíš, čo nové nás čaká. Určite nejaké prekvapenie prichystáme. Vieme, že Garmin to tiež celkom v tomto roku rozbalí a nebude jediný výrobca, ktorý ukáže ešte nejaké novinky. Budú všelijaké zaujímavé veci. Takže odoberaj a budeš vedieť to medzi prvými. Tak. Ahojte. Takže trénujte, makajte, nezabudnite posielať kalórie do apky, aby sme nezabudli. Kto nevie, o čom je apka, pozrite si našu recenziu a poďme na to. Čaute. Čaute.